No poriadne to meraj. Jak to meráš? Však to máš opačne. Tak to nevidíš rýchlosť. To čo bolo? Robokoti! Prenasledujte ho! Hej, pán vodič, to čo ste robili? Nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Išli sme do Spiskej, do bordelu. A čo, dostali ste šmík? Čo dostali sme šmík? Ja som dremal v aute, len som zrazu cítil, že dačo. Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. Psovi nič, bez tu. Pozrite na to auto. A vybíte všetky šiby. A vodič motorového vozidla pil? No nepil, ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Ale v pohode. Ako? Dobre, ďakujem, môžete ísť. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Ostatní pachatelia nastúpili do vozidla, pričom ich vo vozidle v tom čase bolo aj s vodičom. To mi nevychádza. Nič, sedeli sme v aute a sme narafali. Rafali sme, no. A to čo znamená? Išli sme do Spiskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Ako sa to... Šofér mal 2,5 promile. Šofér išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. A vodič? A vodič bol za volantom, nie? Ale pil tiež za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. Aha, a nebali ste sa, že mali opäť? Nie. Ani ste mu nepovedali ničomu? Nie, celú cestu prešiel, do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. Ja nie, ja som trezvý. No, on je trezvý, ale nemá vodičák. A kde ste? Tu asi vyletel, chalan. Tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto? A aký to bol? Dvakrát na strechu, my sme sedeli 4 v aute. Koľko sme sedeli v aute? 4 plus 5. 4 plus 5. No. 2 raz nás otočilo, psovi nič, pes je tu. Mne ide krv len. Ja mám tu dačo rozbité, neviem. Ale v pohode. Ako? A aký to bol pocit padať tak dole do rokliny? Jaký to bol pocit? Ja som nevedel, lebo ja som už driemal. Ako, ja som driemal v aute, len som zrazu cítil, že dačo. Takže som cítil len... Jak sa točí auto. Pozrite na to auto. Má vybité všetky šiby. Všetky okná má vybané.